Ako viete, už som na chate a táto chata mala byť vyrobená práve preto, aby sme mohli pozorovať zvieratá. Tak sa pozrieme, či tu dačo je. Na mobile to nevidno, ono to vyzerá na mobile strašne ďaleko, ale ono to je ako keby tam boli zvieratá. Takto pekne máme okolie. Toto som chcel ukázať iba také zvieratá, očividne sme ich nevideli a to je tak všetko, čo som chcel. Tak teda, čaute.